Počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Lucia Osvaldová a mojim dnešným hosťom je opätovne zvolený starosta Bratislavského Ružinova Martin Chren. Dobrý deň, som rada, že ste si našli čas a prišli k nám do štúdia Denníka N. Príjemný dobrý deň, k vám vždy rád. Pán starosta, v Ružinove vás volilo viac než 78% voličov. Očakávali ste pred voľbami takýto výsledok? Čestne sa priznám, že som veril v to, že sa podarí obhájiť ten starostovský post, čo ma veľmi príjemne prekvapilo a až som to neočakával, bol ten počet hlasov. A doteraz v celej histórii Ružinova žiaden starosta nemal nikdy viac ako 10 000 hlasov a v tomto prípade to bolo vyše 19 200, čiže ten výsledok bol naozaj až na dočakávania. A znamená pre mňa veľkú zodpovednosť, veľký záväzok a aj za dosť učinenie za tie 4 roky práce. To sa musím priznať. Tá volebná účasť ale bola 36,6%. Nie je to podľa vás málo? Čo to vlastne hovorí o nejakej sile vášho mandátu? Je to volebná účasť, ktorá je v podstate v Bratislave typická pre komunálne voľby. A samozrejme, bolo by oveľa lepšie, keby volebná účasť bola výrazne vyššia. V minulosti, myslím, že posledné komunálne voľby bola 40%, predtým bola pod 35%, na župných voľbách to bolo okolo 30%, čiže nie je to žiadny rozdiel oproti tomu, čo bývalo predtým. A mám takú jednu teóriu, že o komunálnu politiku sa ľudia začínajú zaujímať v čase, keď sa im narodí prvé dieťa. Kvôli škôlkam? Ani nie, teda aj kvôli škôlkam, ale to príde až o pár rokov neskôr. Ale vtedy si zrazu uvedomia, že idem s kočikom a je tu nejaký schod a tu je nejaký rozbitý chodník. Veci, okolo ktorých sme, chýba mi lavička. Veci, okolo ktorých sme, tí hlavne mladší, takí pomerne nevšímaví, ktorí žijú ešte ten svoj život, majú svoje záujmy. V prípade Ružinova možno častejšie chodia do Starého Mesta, kde trávia viacej času a za zabavu a podobne. V momente, keď si človek založí rodinu, tak zrazu začína oveľa intenzívnejšie vnímať svoje okolie, to, že ako ďaleko je nejaké detské ihrisko, a ako dobre sa mi tu chodí a prechádza s tým kočikom. Zažil som to inak aj sám na sebe. A to je možno jeden z takých tých dôvodov. No a bohužiaľ tá účasť u nás 100% nie je nikdy. Na druhej strane sa ale aj ukazuje, že keď je účasť vyššia, tak to v zásade nejako, myslím, nemení výsledky volieb. Poďme teraz k tej predvolebnej kampani. Vaši protikandidáti, miestny, teda občiansky aktivista Ivor Švihran, ale aj miestny a mestský poslanec Peter Strapák, na sociálnych sieťach kritizovali výraznú antikampaň, ktorá proti ním vznikla. Dokonca hovorili, že za tým sú ľudia z vášho tímu. Ako to bolo? No, ja som veľmi hrdý na to, že my a náš tým sme viedli čisto len pozitívnu kampaň a nerobili sme absolútne žiadnu antikampaň. A ak nejaká antikampaň prebiehala, tak práve na sociálnych sieťach zo strany týchto dvoch kandidátov. A myslím si, že aj ľudia to zohľadnili vo výsledku. Čiže ste proti ním nerobili žiadnu antikampaň? Moja stratégia bola veľmi jednoduchá, nevšímať si ich a nedodávať im váhu. A neurobili sme absolútne žiadne aktivity, ktoré by boli namierené ako nejaká antikampaň. A ak si prečítate napríklad tie sociálne siete a príspevky, ktoré zaznievali a to, čo v nich bolo, tak je to presne opačne. A v psychológii sa tomu, myslím, hovorí zrkadlenie, čo tieto výroky pre mňa znamenajú. Vy ste v Ružinove mali pomerne silnú a výraznú kampaň, mali ste veľa billboardov, videla som aj megabordy. Boli ste teda viditeľní než tí vaši protikandidáti. Koľko stála tá vaša kampaň? Môžete sa pozrieť na môj transparentný účet, myslím, že to bolo zhruba 60 000 eur, čo bolo takmer o polovicu menej než pred 4 rokmi. A ešte je v tom zohľadnené aj to, že som v týchto voľbách nerobil ani tá kampaň sebe, ako skôr svojim kandidátom z nášho týmu Ružinov. A plus musím povedať, že teda takmer všetky veci v kampani boli výrazne drahšie než v minulosti, keď sa rozprávame o tlači, papieri, distribúcii, schránkovaní a podobne. Máte pravdu v tom, že čo trošku mrzí aj mňa, že tie billboardy sa nám možno trošku vymkli z rúk. A ani to tak nie je, ale spôsobené mojou kampaňou. A ak by ste si to pozreli, ja som mal billboardov naozaj len pár sám pre seba. Tie zvyšné boli určené pre kandidátov. Každému sme dali jeden, ale každý kandidát mal možnosť dokúpiť si za vlastné peniaze jeden, dva, tri billboardy. Niektorých si ich kúpili viac a vo výsledku a to potom vyzeralo aj na môj vkus príliš prebillboardované. No, Ružinovská ulica bola kompletne zahltená billboardmi. Keby sme to robili centrálne, tak sa vám priznám, že určite napríklad tá križovatka Ružinovská Bajkalská tam ani zďaleka nemalo zmysel akože obsadiť také veľké množstvo ploch.
Čiže toto beriem na seba, v budúcnosti určite nastavíme nejaké iné pravidlá, aby sme sa vyhli tomu, že každý kandidát, ja to úplne rozumiem, že cítia, že potrebujú sa nejakým spôsobom prezentovať, ale tým, že sme to nejakým spôsobom nekoordinovali, tak to nemuselo pôsobiť úplne dobre. Hovoríte o budúcnosti, už teraz viete, že budete opätovne kandidovať? Dobre, ak bude takéto niečo v budúcnosti. Odkiaľ ste mali peniaze na túto kampaň? Boli to príspevky či už členov nášho tímu alebo niektorých mojich známych a všetky sú uvedené na transparentnom účte. No, ja som sa na ten transparentný účet pozerala. Čiže medzi tými vašimi sponzormi aj hokejista Ľubomír Višňovský, ten vám poslal 25 000 eur. Ako ste ho presvedčili, aby vás takto výrazne podporil? Je to na spoločný priateľ aj s Jurajom Drobom a v nejakom rozhovore vyšlo, že je ochotný nás podporiť a myslím si, že rovnako podporila Juraja ako aj mňa. Medzi tie výrazné dary, ktoré ste dostali, tak bolo tam sa mi zdá, že viac než 5 000 od Martina Patoprstého, čo je váš kolega, a takisto aj Vladimír Sirotka. Ale až 20 000 eur vám poslala Eva Antalová. To je kto? To je môj spoločník z podnikania, spolumajiteľka reštaurácie, ktorú vlastníme spoločne a je to vlastne taký príspevok mojich kolegov a obchodných partnerov, s ktorými sa máme veľmi radi. Čiže vám na kampaň prispeli vaši kolegovia a vaši kamaráti alebo známi? Presne tak. A všetko sú to ľudia, ktorí rozhodne nemajú voči ním žiadne záväzky, rozhodne nemajú v Ružinove žiadne záujmy. Teraz s výnimkou tých našich poslancov, členov tímu Maťa Patoprstého, vicestarostu, a Vlada Sirotku, ktorý je tiež náš poslanec, a to bola skôr taká tímová práca a tímová výpomoc. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako sa mení Ružinov. Ako vy ste spokojní s tým, ako vyzerá autobusová stanica Nivy? Musím povedať, že obyvatelia z okolia, s ktorými sa rozprávam, tak ju nakoniec hodnotia kladne. A hlavne po tých rokoch výstavby a obrovskej stavebnej jamy, ktorá bola, myslím, najväčšia v Európe, tak sú radi, že je tam miesto, kam môžu chodiť. A treba povedať, že stanicu Nivy nepovolovalo ani mesto, ani stavebný úrad Ružinov. A v podstate ten stavebník zariadil, že bola povolovaná priamo okresným úradom ako štátom, lebo bola vyhlásená za príliš veľkú a príliš významnú stavbu. A ja nie som teda architekt, ale viem si predstaviť, že by mohla byť trošičku viac prepojená s okolím, napríklad tým partnerom, ktorý tam trošku chýba na ulici Mlynskej Nivy. To z neho robí trošku menej ako naozaj skúsený bulvár. Ale teda musím naozaj povedať, že obyvatelia z okolia vo väčšine prípadov mi hovoria, že sú nakoniec spokojní. Že si majú kam ísť na kávu, majú si kam ísť nakúpiť, že to majú blízko a tie parkovacie kapacity sa tam zatiaľ zdajú dostatočné a aj so zavedením parkovacej politiky sa kvalita života v tomto prostredí po tej výstavbe zlepšila. Chystáte nejaké projekty práve v tomto okolí, aby tam vznikol ten mestský bulvár alebo taká nejaká predĺžená časť Ružinova? Mlynské Nivy, ako všetky cesty a ulice, po ktorých jazdí MHD, to je také zjednodušené pravidlo, patria magistrátu, ale intenzívne na tom spolupracujeme a do budúcna práve tie rozvojové územia, také najvýznamnejšie v Ružinove, sú práve oblasť Mlynské Nivy. A to celé aj západ, aj východ, čiže od Košickej ulice až po ulicu Hraničnú. Práve teraz sme mali niekoľko intenzívnych stretnutí ešte aj tesne pred voľbami a kvôli príprave novej mestnej urbanistickej štúdii, ktorá by mala presne zadefinovať všetky požiadavky na toto územie, kde sa naozaj v budúcnosti chystá veľká výstavba. Je to aj v súlade so súčasným územným plánom, ale keď to tak veľmi zjednoduším, tie samé administratívne veže tam aj podľa mňa zďaleka nie sú vhodné. Mal by tam byť taký vhodný mix bývania a práce a občianskej vybavenosti. My tam určite potrebujeme presadiť jednu alebo až možno dve nové základné školy, určite nejaké materské školy, určite nejaké zdravotné stredisko. A možno má zmysel rozprávať sa aj o nejakej kultúrnej inštitúcii, keďže naozaj len podľa tých projektov, ktoré sú dnes známe, a to som sa aj ja dozvedel na tom stretnutí na magistráte, je tam teoretický prírastok obyvateľov až 30 000 len v tejto zóne. To je krajské mesto inde na Slovensku. A tam už sa naozaj je treba hovoriť o všetkých týchto funkciách, ktoré tam musia byť splnené. V rámci toho, čo sa zatiaľ robí, tak má tam vzniknúť napríklad aj nový park práve v tej zóne Mlynskej Nivy východ, uholné sklady, ktorý predbežne vychádza, že je zhruba dvakrát väčší než park Andreja Hlinku, ten taký náš najznámejší, ktorý je v Ružinove. A musíme sa ale aj pozerať na územia, že kde by mohol byť nejaký areál základnej školy, čiže je možné, že ešte z neho trošku ukrojíme, aby nám vznikli nejaké športoviská, ktoré by boli aj pre tých obyvateľov z okolia. No je veľmi dôležité, aby naozaj mesto a aj mestská časť dokázali byť v tomto partner a aby dokázali nadiktovať, čo sú tie podmienky, ktoré musia byť splnené. Obrovskou úlohou samozrejme, ja dokonca
Hej, že nerad hovorím o developmente, lebo pre mňa, keď počujem to slovo, tak prvé, čo mi vyskočí v hlave, je slovo doprava. A tu sa je práve... Je taký strašiak, že? No, viete, že ak sa v tomto území nepostaví nosný dopravný systém, tak tých 30 000 ľudí skolabuje každé ráno pri výjazde zo svojich podzemných garáží. A už dnes tie najvýznamnejšie projekty, o ktorých hovoríme aj s hlavným mestom a na ktorých spolupracujeme, sú práve nové električkové trate. A konkrétne po ulici Mlynskej Nivy, vlastne tam, kde stal kedysi Gumon, by mala odbočiť nová trať, ktorá bude pokračovať až do Vrakúnia a bude prechádzať po celej ulici Mlynskej Nivy. To je tá električka, ktorá by mala ísť aj po Košickej? To je už jej pokračovanie. Už také nadpojenie. No, ešte nemáme ani tú električku po Košickej. No, veď to je práve ten problém, ale mnohé povolenia a územné plány zón sú už urobené z minulosti. A ako keby tá výstavba je oveľa ťažšie ovplyvniteľná, aj keď sa s ňou pracovať dá. Ale pri tom ovplyvňovaní teda nemôže byť našim jediným cieľom získať nejaké nájomné byty, ale aj napríklad získať školu, zdravotné stredisko a dopravné riešenia. Po bulvári Mlynskej Nivy by teda mala ísť električka od Gumonu po Apollo Business Centrum až k Obi. Tam popod Bajkalsku, málo kto si uvedomuje, že tam je už dneska hotový most, ktorý je len zasypaný, že Bajkalska na tom kúsku je vlastne most. A smerom na prievoz a hneď odbočiť doprava a okolo Nového Ružinova až k Slovnaftu a ďalej v Rakúne a Podunajskej Biskupice. To je úplne kľúčová trať, lebo tento juhovýchod Bratislavy nemá žiadne takéto napojenie. Je tu Slovnaft ako jeden z najväčších priemyselných podnikov. Samotný Nový Ružinov je nové sídlisko, ktoré ja rád dávam ako za taký príklad dobrého developmentu, lebo v zásade nikomu nevadí mať dobre dopravné napojenie. Keď bude mať električku, tu v budúcnosti môže vzniknúť sídlisko, ktoré bude mať až 6 000 obyvateľov. To je ako keby takmer nová Pošeň, alebo jedna z častí Ružinova. A to bez riešenia dopravy to jednoducho nepôjde. Čiže základná otázka, kedy? No ja dúfam, že čo najskôr, a v tomto sme s Matúšom Valom a s hlavným mestom na jednej vlne. Naozaj na tom pracujeme, aj tie ďalšie projekty, ktoré považujem pre Ružinov za kľúčové do budúcna. Nie je to len to, že dúfam, že do 4 rokov, že dúfam. Ja verím a som presvedčený, že o 4 roky bude vyriešená Hirošima a Ružinovské hody už budú na novom obnovenom Papankovom námestí. Ale napríklad predložené električkové trate a vlaková zastávka na konci Ružinovskej ulice. A vlaková zastávka má vzniknúť ako jedna z konečná 39 na Súhveznej. Pribudne tam aj nová protihluková stena, ktorá veľkú časť sídliska a od toho hluku z vlakov odbremení. Vznikne tam podchod popod železničnú trať na mieste, kde každý rok zomrie niekoľko ľudí, lebo sa nedajú povedať a prebiehajú cez tú vlakovú trať. No a aby ten koncept, že ľudia nemusia prísť z Hviezdoslavova do mesta autom, ale môžu prísť vlakom a Suchovnoho prestúpiť na električku, aby fungoval, tak je treba aj Ružinovskú radiálu predložiť o jednu zastávku, aby električka končila priamo pri tej novej vlakovej stanici. Dobre, hovoríte mi naozaj, že veľa vecí, ktoré by ste chceli urobiť. Ale jedna dôležitá vec, ktorú chcem povedať, dúfam, že to nie je zatiaľ tajné, ale mali sme nedávno rokovanie na magistráte a poviem to tak, že tá najpravdepodobnejšia varianta vychádza, že by sa Ružinovská električková trať o tú jednu zastávku predložila tak, že by rovno zo súčasnej konečnej prešla ponad železnicu zahľad doľava. Čiže končila by pri tej novej zastávke, ale už by bola za železnicou, čo je podľa mňa hrozne dôležité, lebo potom už je pomerne jednoduché predložiť električku až do IKEA a možno v budúcnosti až na letisko. A to je vec, o ktorej sa desiatky rokov hovorí a nikdy sa preto nič nespravilo a teraz konečne preto začíname niečo robiť. Je to možné počas tohto volebného obdobia? Z následujúcich 4 rokov aspoň začať? Dovolím si povedať, že najväčšou prekážkou budú peniaze v tomto prípade, lebo otázka je samozrejme, či nenarazíme na nejaký konkrétny problémový pozemok, ale v tomto myslím si, že všetkých veľkých hráčov máme podporu. A riešime teraz napríklad aj konečne dobudovanie nadjazdu ponad Hradskú ulicu, Starú Trnavskú, Primea Kúpa, a z Fárosu tzv. Predloženie Galvanyho, ktoré by zase výrazne odbremenilo križovatku Ivanská železničné priecestie, ktoré je naozaj veľmi problémové. Tam sme už trošku ďalej, už sa pozeráme na inžiniering a je tam niekoľko súkromných majiteľov, kde veríme, že keďže je to na pozemkoch, kde sa aj tak nedá nič robiť, je to čiastočne takmer vrakúnska skládka, tak ak to nezamrzne na tomto, tak si myslím, že do 4 rokov by aj tam mohlo byť vidieť citeľnú zmenu. Vy ste to už naznačili predtým, ale Ružinov je najrýchlejšie rastúcim miestom na Slovensku. Sťahujú sa sem, teda tam rodiny
s malými deťmi a pri tom sčítaní obyvateľov má Ružinov aj najvyšší naraz počtu obyvateľov nad 18 rokov. V roku 2011 bolo až o 8 tisíc obyvateľov menej, ako má Ružinov teraz. Ako ste na to pripravení? Budú pribúdať nové škôlky, školy, po prípade ďalšie občianske vybavenie? Na jednej strane ja musím povedať, že som rád, že 9 z 10 Ružinovčanov, keď si robíte prieskum, tak hovorí, že v Bratislave je to najlepšie miesto na život a sú tu spokojní a ide to naprieč v podstate všetkými skupinami. A logicky jediná, kde je tá spokojnosť trošku menšia, sú ľudia, ktorí žijú dlhšie ako 20 rokov v Ružinove. To sú takí tí staroružinovčania, ktorí boli na niečo zvyknutí a nie úplne sa im možno všetky zmeny musia páčiť. A z môjho pohľadu, ja som vždy kandidoval aj pred 4 rokmi, aj teraz jedným takým sloganom, že chráňme, čo je vzácne, zveľaďujme, čo treba. A ja viem, že sa výstavbe neubránime. Už územný plán, už za socializmu rátal so zónou Martanovičová a s tou oblasťou Mlynských Nív ako priestorom pre nejakú výškovú zastavbu. Má to aj takú jednu veľkú svoju vnútornú logiku, čo možno málo kto vie, ale práve územný plán tam má tzv. Že hviezdičky, kvôli tomu, že každý, kto chce na Mlynských Nívoch stavať, musí odstraňovať environmentálnu záťaž po bombardovaní bývalej Apolky a je to ako keby kompenzácia nákladov, ktoré vôbec nie sú malé, že sa mu tam dovolí viacej poschodí. A to, čo je kľúčové, že to musí ísť ruka v ruke s rozvojom dopravy a občianskej vybavenosti. Čiže také moje prvé pravidlo, keď sa aj stretávame a snažíme sa byť partner, napríklad developerov, tak akože keď to tak úplne zjednoduším, tak hovoríme ruky preč od tých našich stabilizovaných území, kde sa to snažíme nejak zastaviť územnými plánami zóny. Nezastavujte nám existujúce sídliská, nechajte nám Štrkovec, Ostredky, Pošeň, Trávniky, prievoz ako dedinu v meste, Starú Trnávku a podobne. Nešiahajte nám do nich, tam si žiadnu veľkú výstavbu neprajeme. A naopak, snažíme sa ich usmerňovať do toho, čo sú tie rozvojové územia. Tam v okolí prístavu? Čo je, v súčasnosti sú to teda hlavne tie Mlynské Nivy, alebo napríklad oblasť Pálenisko. Uh-huh. A kde už vieme územnoplánovacou dokumentáciou práve každú veľkú výstavbu podmieniť napríklad budovaním infraštruktúry, a to či už dopravnej, alebo aj tej nejakej sociálnej a spoločenskej. Viete donútiť developerov, aby spolu s bytmi stavali aj škôlky a školy? Vieme určite donútiť, aby stavali dopravnú infraštruktúru a prispievali na ňu aj nad rámec developerského poplatku. A čo sa týka škôl a škôlok, tak máme také, že veľmi intenzívne rokovania. A ja si myslím, že som úplne že prvý starosta, ktorý hneď pred 4 rokmi ako jedno z prvých vecí presadil také pravidlo, že keď nejaký developer stavia nejaký veľký projekt a postaví v ňom škôlku, tak my sme ochotní tú škôlku z toho developerského poplatku, z tej dane, ktorú nám platí, odkúpiť. Ale dali sme tam ešte jednu takú veľmi významnú hranicu, že maximálne za 50% reálne vynaložených stavebných nákladov. Čiže ak vzniká napríklad NUPU a zaplatia, teraz tú cifru sa nepamätám presne, ale povedzme 4 milióny developerský poplatok a urobia tam škôlku, kde tá hodnota takej stavby je zhruba 2 milióny eur, tak sme ochotní z tých 4 miliónov, ktoré zaplatili na developerskom poplatku, zobrať milión a tú škôlku za polovicu odkúpiť. A ono to môže sa zdať, že je to taký tlak na tých developerov, až neprimeraný, ale nie je to tak, lebo napríklad štátna škôlka vo veľkom projekte výrazne zvyšuje hodnotu toho projektu a aj hodnotu bytov, ktoré oni potom ďalej predávajú. Ľudia sa na to, a hlavne mladé rodiny, sa na to dnes veľmi pozerajú. No a musím povedať, že už máme v podstate, že 1,5 zrealizovaného projektu takýmto spôsobom. A práve nedávno NUPU je prvý príklad, kde sme takto získali škôlku. Zatiaľ je v prenajme, lebo tá, ktorú finálne kúpime, bude až v ďalšej etape. Ale máme prenájom za polovičné náklady, za polovicu oproti trhovej cene na niekoľko rokov a tá škôlka už je v procese otvárania. A práve včera sme boli s vedením mestskej časti a niekedy v priebehu 2 týždňov nových poslancov tam chcem zobrať a pozrieť novú škôlku v Ovocných sadoch, kde vzniká celé nové sídlisko. A tá škôlka je, akože normálne strašne rád by som vám ukázal fotky, lebo my sme odtiaľ odišli úplne že nadšení, full zariadená, s kuchyňou, akú nemáme ani na našich základných školách. Úplne najmodernejšou, 4 veľké triedy pre 80 detí. Je to Trnavka, kde naozaj potrebujeme. O takýchto veciach rokujeme aj v ďalších veľkých projektoch, ktoré sa chystajú. Či už je to Cvirn, Klingerka. Je to vlastne ako keby príspevok, ktorý z časti je zaplatený z tej dane, ktorú platia developeri. A z časti je to dodatočný príspevok, ktorý sme vymámili od developerov, pretože im hovoríme, robíte tu niečo, vytvárate tu nejakú sociálnu záťaž, musíte na tom svojím spôsobom participovať.
Čiže najbližšie obdobie budú pribúdať škôlky aj v Ružinove? Najbližšie obdobie budú pribúdať škôlky. Je pravda, že pribúdajú aj obyvatelia. A ja som bol napríklad presvedčený, že už minulý rok dosiahneme tú takú hranicu, kedy každý, kto má dieťa staršie ako 3 roky a požiada o štátnu škôlku, takže sa mu tá štátna škôlka ujde. Aj teraz v septembri sme otvorili 2 nové škôlky, jednu v NUPu, jedna vznikla prebudovaním našej knižnice. A trošku nám zamiešali kartami dve veci. A prvá bola tá povinná predškolská dochádzka pre najstaršie deti. A druhá vec potom bola to, že bol taký nárazový rok, že strašne veľa ľudí a rodičov sa rozhodlo odložiť nástup do školy v lani pre svoje deti, lebo bol COVID a nechceli, aby prvý ročník strávili na homeschoolingu. A tak nechali deti v škôlke o rok dlhšie. A to nám trošku zamávalo kapacitami. Reálne to číslo je niekde okolo 150 detí, ktoré sme nevedeli prijať. Je to výrazný pokles z niekoľkých stoviek, ktoré boli v minulosti. A to do neho ešte nie je zarátané to, že sme tento rok viac ako 100 miest otvorili v septembri. A budúci rok teda pribudne tá škôlka Ovocné sady a pripravujeme na plán obnovy teraz projekt rekonštrukcie a skoro zdvojnásobenia kapacity v jednej ďalšej veľkej škôlke, ktorú v Ružinove máme. Čiže môjim cieľom, jedným z mojich cieľov na toto štvoročné obdobie je zariadiť, aby každý, kto má dieťa, každé dieťa staršie ako 3 roky, aj ružinovské, malo miesto v škôlke, ak chce. A nepýtajte sa, koľko komplikácií s tým je spojených, lebo vy napríklad legálne nemôžete neprijať dieťa len za to, že nemá trvalý pobyt v Ružinove. My sme to vymysleli, to bol tiež taký môj návrh, bolo okolo toho, že veľa diskusí, že sme zaviedli odporúčacie kritériá pre riaditeľky škôlok, ktoré zo zákona jediné majú mandát rozhodovať, koho príjmu a nepríjmu. Do toho ani starosta nemá právo podľa zákona hovoriť. A prijali sme to VZN-kom, ale len ako odporúčacie hodnotiace kritériá. Alebo keby boli záväzné, tak nám to prokuratúra zruší pre protiústavnosť. Diskriminuje neružinovské deti. A aké sú tie odporúčania? A kritériá zohľadňujú hlavne a samozrejme trvalý pobyt a zohľadňujú vzdialenosť bývania od škôlky, pretože našim cieľom je, aby ľudia necestovali krížom krážom a nerozvážali deti do škôlok autami, ale mali tak, ako sme my vyrastali, hej, že na škôlku sme sa pozerali z okna v podstate. A samozrejme sú tam aj zohľadnené niektoré sociálne kritériá, že sa snažíme nejakým spôsobom zvýhodniť, no pomôcť, ak niekto napríklad nemá jedného rodiča a podobne. Prejdeme ďalej. Súvodenci a tak ďalej. Rozumiem. Prejdeme ďalej, lebo takou hlavnou témou týchto volieb bola doprava v Bratislave. Konkrétne parkovacia politika a tá električka do Petržalky, na to sa vás pýtať nebudem. Tá električka do Ružinova teda hádam bude, ale teda začnete, ako ste spomínali. Ale čo sa týka toho parkovania, vy súhlasíte s Kuseho prístupom, že by parkovacia politika mala byť pre Bratislavčanov zadarmo? Ja vám viem povedať, že akú parkovaciu politiku by chcela väčšina Bratislavčanov. Chcela by parkovaciu politiku, ktorá hovorí, že ja môžem parkovať hocikde a ostatní nie. Problém je, že to sa nedá zaviesť ako všeobecné pravidlo pre všetkých. A viem vám povedať, že v Ružinov je momentálne najaktívnejší v zavádzaní parkovacej politiky. To je pravda, máte niekoľko zaregulovaných zón. Máme jednu veľkú zaregulovanú zónu, ktorá sa robila na etapy, ale je najväčšia z celého mesta. A trúfli sme si to urobiť tesne pred voľbami, napriek tomu, že hrozne veľa ľudí mi hovorilo, že to je politická samovražda. Tak evidencie nebola. Úplne sme v tomto podržali aj primátora. A musím povedať, že tí ľudia, ktorí bývajú v tých zaregulovaných oblastiach, sú v drvivej väčšine prípadov spokojní. Naozaj sa im lepšie a ľahšie parkuje. A musím veľmi poďakovať mojim kolegom u nás na úrade. Ružinov bol napríklad iný v jednej veci oproti iným mestským častiam, že my sme si dali podmienku, že ale to značenie zón, to, že kde budú aké parkovacie miesta, si robíme sami. Aj sme sa na tom finančne podielali na rozdiel od iných mestských častí, kde to robil magistrát, ale aj sme si uplatnili také, že právo veta. A, lebo aj pri takejto revolúcii v parkovaní som presvedčený, že treba ísť postupnými krokmi. Vôbec nemám problém a aj vo vnútrobloku napríklad nahradiť nejaké parkovacie miesta protismerným pohybom cyklistov, aj keď tam možno nie je úplne nevyhnutné, lebo nikdy v živote tam žiadnej nehode nedošlo, ale až vtedy, keď zistíme, že tie parkovacie miesta vlastne nepotrebujeme a sú voľné. A problém dnes s parkovacou politikou majú skôr také, že niekoľko skupín ľudí teda, ale teda najväčší tí, ktorí žijú ešte mimo tých zón,
Lebo tí zlepšenie nepocítili, ale keď idú niekde do tých zón, musia za to platiť. Necítia oni náhodou to, že sa vytlačajú tie auta práve do týchto lokalít, kde aj, ešte nepatrí? Aj to sa deje. My sme napríklad proti tomuto sa snažili bojovať tým, čo je jediný možný spôsob. A možno by som aj povedal, že na zavádzanie parkovacej politiky aj hlavné mesto spolupracuje s pánom Horským, ktorý je robil parkovacú politiku mesta Prahy. A dostali sa k nemu práve tak, že ja som ho zohnal ako svojho poradcu do Ružinova, ponúkol som ho Matúšovi Valovi. Myslím, že tá spolupráca tam je veľmi dobrá. A jediné logické riešenie je, že zóny musíte robiť podľa nejakých prírodzene geograficky odlíšených oblastí, kde sú nejaké prírodzené bariéry pohybu ľudí. A my sme preto napríklad našu prvú zónu urobili, že po Bajkalsku. Lebo zaparkovať na druhej strane Bajkalske a prechádzať pešo cez ten kopec a cez takú veľkú cestu, to sa už mnohým ľuďom nechce. Tá bariéra tam musí byť. Budúci rok ideme Štrkovec za Trávniky, kde je zase taká prírodzená bariéra Tomašikova. A ďalší rok Ostredky a Pošem. Je s tým spojených milión vecí, ale teda možno čo by som povedal, a aj my intenzívne pracujeme na tom, že kde sa to ešte úplne nezlepšilo, tak tam ideme presadzovať nejaké malé zmeny. Napríklad sa nám ukazuje Jegeho ulica v blízkosti Zimného štadiónu, keď sú tam nejaké podujatia, tak aj tak majú domáci problém zaparkovať, lebo tí návštevníci si zaplatia to parkovné na ulici, čiže tam určite chceme pridať viacej miest vyhradených non-stop 24 hodín len pre rezidentov. Azovská Niťová, to sú proste dve maličké uličky na 500 bytoch, kde odjakživa tých parkovacích miest bolo málo pre tie domy, ktoré tam sú a výrazné zlepšenie tam ľudia necítia, čiže a asi ich tiež chceme urobiť celé na rezidentov, podobne ako sú regulované vnútrobloky, ktoré sú len pre rezidentov. No a sú veci, kde sa určite budem chcieť aj s Matúšom rozprávať o tom, že sú niektoré pravidlá, ktoré sa ukazujú, že možno by ich bolo lepšie zmeniť v parkovacej politike. Ale sú to také, že drobnosti. Platenie cez SMS-ky napríklad? No platenie cez SMS-ky to je... A my ako Ružinov sme za vlastné kúpili niektoré parkovacie automaty. Teraz nám ich mesto ide preplatiť naspäť a snažili sme sa takto pomôcť, lebo to bola napríklad taká chybička, ktorá akože stane sa pri každom väčšom pôrode nejakej veľkej zmeny politiky, že niečo zlyhá, ale chýbajúce parkovacie automaty, že vedie šípka niekam, že parkovacie automat, prídete tam a tam ten automat nie je, to je taká, že pomerne vážna vec. Sa hovorilo, že bola nejaká čipová kríza, preto neboli tie parkomaty. Áno. Akože ja teraz to nekritizujem, že to je nejaké že veľké zlyhanie, ale teda mnohých ľudí pri tak citlivej veci, ako je spoplatnenie parkovania, zavádzanie parkovacej politiky, toto mohlo nahnevať. A napríklad jedna z takých vecí, nahnevaný mi telefonoval môj náš dobrý kamarát, primátor Malaciek, ktorý išiel do Ružinova. A viete, on vôbec nie je Bratislavčan. On nesleduje to, že čo sa tu píše. My ostatní sme možno lepšie informovaní. A nevedel proste, ako má zaparkovať. Hej, lebo nenašiel ten parkovací automat a nechcelo sa mu teraz čítať tej aplikácie, už tam stál, okolo prechádzali policajti. Akože sú aj ľudia, sú aj seniory, ktorí nevedia tak dobre pracovať s mobilmi. Tie SMS-ky a parkovacie automaty jednoducho musia vždy byť ako jedna z platobných alternatív. Ďalšia taká vec, ktorá viem, že nahnevala veľa ľudí, je, že síce pravidlá hovoria, že sú 3 auta na jeden byt ako maximum s tým odstupňovanou cenou, ale ani ja som si neuvedomoval pri schvaľovaní VZN-ka, že je to zároveň jedno auto na osobu. Že boli manželi a obidve auta boli písané na manžela a nemohli na to druhé auto dostať parkovacie povolenie, aj keď si boli ochotní zaplatiť tú rezidenčnú kartu. Museli ho ísť na políciu prepísať a teraz ísť prepísať auto na políciu, to je jednak že hrozná otrava, byrokracia, zbytočnosť. A ešte aj stovky eur registračného poplatku v závislosti od veku a objemu motora, ktoré títo ľudia museli zaplatiť úplne zbytočne za byrokratický nezmysel. Pretože majú tam trvalý pobyt, žijú tam a majú právo na tú druhú rezidentskú kartu. Čiže toto by sme určite mali zmeniť. Ďalšia taká vec, o ktorú sa určite bude usilovať, kúskovať mestské časti na jednotlivé zóny by sa malo iba vtedy, ak je jednoznačne preukázané, že je tam veľký pohyb aut z jednej zóny do druhej. Čiže Ružinov určite bude musieť byť rozdelený na zónu Nivy a Ružinov, pretože je veľa ľudí, ktorí chodia do práce a tie by tam obsadzovali jednoducho tie miesta, je tam obrovský pohyb. Ale už kúskovať samotné Ružinov, že mať zvlášť zónu Štrkovec, Trávniky a zvlášť Ostredky a Pošeň, aby niekto zo Ostredkov, keď si ide do Heliosu niečo nakúpiť, musel platiť parkovné, to sa mi napríklad už nepozdáva, lebo som presvedčený, že ten posun ľudí, ktorí cestujú za prácou a dlhodobo blokujú tie parkovacie miesta a sú Ružinovčania a pohybujú sa v jednom Ružinove, dokonca v jednom katastrálnom území, že je to skôr také, by to bolo na silu vyťahovanie peňazí z vreca k obyvateľov, čo nie je cieľ parkovacej politiky.
poplatok za parkovanie má slúžiť len ako regulácia dopytu, ale nie ako primárne zdroj príjmov pre mesto ako nejaká dodatočná daň. Čiže niby budú odčlenené, tam budú platiť iné pravidlá? Niby sú, už sú zóna RU1. Debata je o tom, že či Štrkovec a Trávniky majú byť zóna RU2 a Ostredky a Pošeň RU3. Čiže ak bývate na Ostredkoch, tak by ste museli na Štrkoveckom jazere platiť. Alebo či budú jedna zóna a tým pádom medzi tými štyrmi sídliskami sa môžete pohybovať voľne, keď ste rezident. Ešte čo sa týka toho parkovania, vy ste v našom poslednom rozhovore upozorňovali na to, že Ružinovo hrozí, že príde až o 3000 parkovacích miest pre zákaz parkovania na chodníkoch. Už viete, ako to budete riešiť? A to je vlastne tá chodníková novela. Máme čas do septembra budúceho roka. Tam, kde už sú zavedené zóny, čiže do budúceho septembra sa to bude týkať už aj Štrkovca, Trávnikov, sa to vlastne vyrieši reguláciou v rámci samotnej parkovacej politiky. A na ostatných miestach ten postup je taký, že my sme do konca septembra finišovali so zónou Nivy. A ešte reálne to bolo dlhšie. Tých našich pár zamestnancov na našom miestnom úrade ma akože ťahali strašné načasy, doslova vyplúvali dušu, čiže museli sme ich nechať pár dní si oddychnúť. A teraz práve pracujeme na individuálnych riešeniach, doslova pre každú ulicu, lebo tie parkovacie miesta, ktoré zaniknú, akože keď je to niekde nejaký jeden chodník vo veľkom území, tak akože čertober, poviem to tak. Ale máme ulice, kde je že 200 parkovacích miest na tej ulici a podľa zákona a vyhlášky majú zaniknúť úplne všetky. A tam jednoducho budeme musieť nájsť nejaké riešenie. Máme vnútrobloky napríklad na Trávnikoch alebo na Ostredkoch. Taká celkom dôležitá jadrová ulica, kadiaľ sa ide. Tam legálne nemôže ani jedno auto parkovať, pretože tam nie je zachovaných 6 metrov dve jazdné pruhy. Tam a naspäť, keďže je to slepá ulica. Ale je to jediné miesto na celé sídlisko, na celú tú časť sídliska, kde ľudia parkovať môžu. Čiže budeme tam musieť vymýšľať, nedá sa to ani zjednosmerniť, lebo to sú slepé ulice. Čiže tam budeme musieť vymýšľať riešenia. Tie riešenia sú rôzne, naozaj to necháme na odborníkov. A niekde sa proste, keď sú dva chodníky, tak jeden sa obetuje a povolí sa na ňom parkovanie, lebo teda aj po tej novele je povolené parkovanie na chodníku, ak tam je vyznačené dopravným značením, špeciálne dovolené. Niekde, ako sú vnútrobloky na Trávnikoch, kde už dneska parkuje počet aut, ktoré podľa súčasných noriem by tam malo byť trikrát toľko parkovacích miest, tak riešením bude napríklad asi tiež vyznačenie parkovania na chodníkoch, respektíve budeme sa pýtať individuálne všetkých ľudí, ktorí tam bývajú, ale hromadne. Ale toto nám vychádza ako riešenie s tým, že ale celý vnútroblok bude vyznačený ako obytná zóna, to znamená, chodci tam môžu chodiť aj po ceste a majú tam prednosť pred autami, auta im tú prednosť musia dať. Problém teda je, keď to tak zhrniem, v lokalitách, ktoré boli postavené v minulosti, nepočítali s takým množstvom aut, aké je dnes a jednoducho nie sú nafukovacie. Ďalším riešením pre nás, na ktorého sa chystáme, ale to sú už potom povoľovacie procesy, peniaze a tak ďalej, je budovanie garážových domov. My máme takú dohodu s Matušom Valom, s magistrátom, že si to ako keby rozdeľujeme. A pričom mesto sa ide intenzívne venovať takým tým väčším garážovým domom, ktoré by slúžili možno až ako záchytné parkoviská. A my sa chceme venovať budovaniu nadzemných parkovísk, dodatočných vo vnútroblokoch, ktoré majú primárne slúžiť tým obyvateľom. Nechcem povedať garážovým domom, lebo ono to samozrejme budú garážové domy, ale to sa mnohí ľudia zlaknú. Keď to tak veľmi zjednoduším, tie naše projekty, ktoré máme hotové, a hovoria o tom, že keď je v nejakom vnútrobloku jedno veľké parkovisko, tak ho dáme nejakých 70 cm do zeme, prestrešíme a na streche vznikne také isté množstvo parkovacích miest. Pamätám, že o tomto sme sa rozprávali naposledy, ale už máte nejaké konkrétne plány, že kedy budú? Máme úplne pripravený projekt na Štrkovci, to veľké rozbité parkovisko pred reštauráciou u deda. A na ten už dokonca máme aj peniaze v rozpočte, ešte nám tam trošku drhne inžiniering. A druhý máme rozpracovaný na Pošni. A tam by sme takto chceli prerobiť jedno úplne rozbité, staré a na poli trávou prerastené nevyužívané asfaltové ihrisko na dodatočné parkovacie kapacity. A ďalší taký projekt máme na Sklenárovej ulici v Ružovej doline, kde sa nám podarilo zachrániť futbalové ihrisko FC Ružinov. A jedna časť toho ihriska je umelá tráva. A tá sa dá dať normálne že nadzemne, že vyvýšiť o 1,5 m. A pod tým urobiť garáž pre 99 aut.
a čo by pomohlo aj počas nejakých zápasov, aké tam rodičia chodia trénovať, a veľmi by to odľahčilo ľuďom z okolia, pritom všetky steny okolo sú štítové, to znamená, ani to nikomu nebude nejako cloniť, ani to nemá žiaden dôvod nikomu vadiť. Poviem úprimne, že hľadáme cestu najmenšieho odporu, lebo aj taká vec ako zdvojpodlaždenie parkoviska má svojich odporcov. To je takéto jednoduché pravidlo, že v Bratislave môžete v podstate robiť čokoľvek, ale vždy pred susedným domom. Takže nikto to nechce pred svojím, či je to retardér, parkovací dom alebo detské ihrisko, a ani odvádzať domy ďalej, lebo to už je ďaleko, vždycky pred susedným. A ale iba musíme hľadať pred kompromisy. Svojim domom chcú ľudia. Áno, áno. A to sú také akože však logické veci, my sa na tom smejeme. Ale preto napríklad my máme tých projektov takýchto garážových domov vo vnútroblokoch momentálne asi 10 alebo viac ako 10. A hľadáme tie, kde bude najmenší odpor, najväčší súhlas obyvateľov. Ten chceme urobiť úplne taký, že najkrajší so všetkým, aby sa všetci ostatní na to mohli prísť a pozrieť a aby si mohli povedať, že tak takéto by sme prijali aj u nás. Ešte o čom tam debatujeme, že či potom podzemnom podlaží alebo tom dolnom prestrešenom budeme aj nejaké parkovacie miesta predávať obyvateľom z okolia. A pomohlo by nám to... Rozbíja potom princíp tej parkovacej politiky celomestu. Nie. Lebo aj to auto, ktoré dodnes stalo na ulici, tak ono z tej ulice zmizne, keď si niekto kúpi garážový box. A teraz tá čistá debata je len o peniazoch. Lebo určite by bolo viac parkovacích miest všeobecne v rámci parkovacej politiky, aj keby sme niektoré nejakú časť odpredali len obyvateľom z okolia, možno nejakou formou aukcie, ale pomohlo by nám to vrátiť nejaké investované peniaze a použiť ich zase na ďalší parkovací dom. Čiže ak jeden takýto parkovací dom stojí, obrazne povedané, zhruba 1 000 000 a povedzme 500 000 dostanete naspäť z toho, že štvrtinu parkovacích miest predáte, tak to znamená, že môžete za 3 roky o jeden garážový dom postaviť navyše. Ešte čo sa týka tých volieb, tak som si všimla, že tak výraznejšie sa opravovali v Ružinové chodníky aj jednotlivé parkoviská. Teraz v podstate tie staveniska stoja. To si plánujete tak, že pred voľbami sa vo veľkom budú opravovať chodníky? Nie. Myslím, že aj teraz akože veľa stavieb prebieha. Naopak, že keby ste sa ma chceli spýtať, tak ja som skôr nešťastný z toho, že koľko vecí sa finišuje teraz a nestihli sa urobiť pred voľbami. Ja som napríklad bol presvedčený, že aj Hirošima sa nám podarí zbúrať do volieb. A to by bola akože obrovská téma, ale nevadí, tak to bude na budúci rok. A ako ono je to také logické, že dopravné stavby robíte v lete. Hej, keby voľby boli v marci, tak tie práce budú prebiehať v tom istom termíne a budú po voľbách. A je to taká stratégia, že sa to musí robiť naozaj, že v lete pred voľbami? Nemôže sa to robiť, že povedzme v medziobdobí? My sme robili, akože myslím si, že celkom rekordné množstvo oprav aj minulý a predminulý rok. A ten úplne prvý rok, samozrejme, nám ešte chýbali projekty, ktoré sa museli urobiť. Chýbali nám súťaže. A my sme na opravy urobili, že najtransparentnejšie veľké verejné obstarávania, kde sme obstarali rámcovú zmluvu za 5 000 000 eur, a na niekoľko rokov, aby sme nemuseli každú jednu opravu súťažiť zvlášť a na menšie sumy jednoduchšími spôsobmi. Len to obstarávanie nám trvalo skoro rok, kým sme ho dobehli. Ale takže to teraz nie som je rád, taká stratégia samospráv, že tesne pred voľbami, aby bolo vidno, že samosprávy niečo robia. A ono je to vždy spojená na doba. Akože samozrejme, že pred voľbami sa asi každý starosta na celom Slovensku snaží ukázať. Na druhej strane, keď prídete do nového úradu a začnete pracovať na akomkoľvek väčšom projekte, tak to jednoducho trvá 2 až 3 roky a výsledky vidíte najmä v tom 4. roku. Ale určite to nie je tak, že by sme opravovali viacej ciest do volieb. A akože teraz skôr, a myslím si, že po voľbách sa zastavili a na celom Slovensku práce kvôli tomu, že sledujeme, aký bude vývoj balíčka, ktorý schvaľuje parlament, ako budeme na tom hospodariť s peniazmi, koľko musíme šetriť. Lebo teda toto štvoročné obdobie bolo ťažké. My v Bratislave sme prišli hneď do dopravného kolapsu. Mlynské Nivy, bulvár, prístavný most. Z neho sme plynule prešli do pandémie globálnej. To teda akože keby ste sa ma spýtali, že čo očakávam najbližšie 4 roky, že zostane vo funkcii starostu, tak to, že prejdeme z pandémie do vojny a utečenskej krízy, to by mi ani vlastne nenapadlo. A teraz ide úplne energetická kríza a do toho, neviem ako to nazvať, pre nás finančná kríza, pretože vláda sa rozhodla, že ide rozdávať obrovské peniaze, ale nie z vlastného, ale z rozpočtov miest a obcí. A to takým
obrovským spôsobom, že to v podstate zastaví život a akékoľvek investície vo všetkých mestách a obciach na celom Slovensku a ešte aj uberie zo všetkých základných služieb, ktoré poskytujeme. Ako veľmi sa to dotkne Ružinova? Absolútne silno. Pre nás ten balíček, daňový bonus, znamená výpadok zhruba 3 milióny eur ročne, keď spočítate všetky výdavky na kosenie, odhrabávanie snehu, hrabanie listia, orezy stromov, tak je to zhruba 1,5 milióna. Čiže dvakrát toľko, než na všetky tieto základné činnosti používame, nám jednoducho vezmu. A ja si úplne neviem predstaviť, ako otvárať napríklad nové škôlky. Škôlka to je niečo, na čo štát takmer neprispieva. My to platíme úplne z vlastných peňazí, presne z tých, ktorí idú aj na kosenie, zeleň a podobne. Jedno dieťa v škôlke stojí ročne zhruba 3800 eur náklady. Rodičia z toho platia nejakých 30 eur mesačne, čiže niečo cez 300 eur a celý ten zvyšok ide z rozpočtu mestskej časti z tých peňazí, ktoré nám tieto balíčky teraz zoberú. A akože samozrejme, že škôlky budú to posledné, čo sa budeme snažiť zatvárať, ale ak tieto balíčky prejdú, určite sa bude musieť obmedziť počet kosení, určite sa bude musieť obmedziť starostlivosť o čistotu, určite sa bude vo veľkom prepúšťať. A v našom prípade my sme úplná výnimka v Bratislave, že máme spomedzi mestských častí do veľkej miery sociálne zariadenia, domovy dôchodcov a pomerne veľké. Určite bude musieť dôjsť k zdražovaniu. A tak v škôlkach, ako aj domov sociálnych služieb, Ružinov tradične robíme, že veľmi silnú sociálnu politiku. Naše škôlky sú v podstate najlacnejšie pre rodičov. Naše domovy dôchodcov sú že o polovicu lacnejšie než tie mestské z hľadiska poplatkov, čo tam seniori platia. Toto jednoducho sa stane už úplne neudržateľným. To už ani nehovorím o tom, že škôlke je strávna jednotka na 3 jedlá, euro 53 na deň. Pri tých zmenách ceny potravín a náraste energii je to totálne neudržateľná vec. Za to sa nie, že zdravo a chutne, že za to sa nedá navariť. A toto sa bude týkať úplne všetkých. To nie je teraz, že o Ružinove. My ešte dokonca sme na tom lepšie, než mnohé mestá a obce, pretože vďaka sčítaniu obyvateľov by nám zase nejaké peniaze mali pribudnúť, lebo ten počet obyvateľov u nás narastol, takže by sme z daní mali dostať viac. Ale mnohé malé obce pôjdu doslova do bankrotu na celom Slovensku. Poďme ešte tak politicky. Vy ste si dovolili zapožičali regionálnu stranu, ktorú ste kvôli týmto voľbám premenovali na tým Ružinov. Už ste ju vrátili predsedovi strany, bývalému dlhoročnému politikovi Oliverovi Krížovi? Ešte som ju nevrátil a to je z dvoch dôvodov. Že z tej našej dohody ešte máme poprvé nejaké záväzky, ktoré musíme splniť. Konkrétne to znamená vypracovať a odoslať správu o voľbách a finančné vyúčtovanie a podobne. A to sme slúbili, že predsa nevrátim stranu, nebude to robiť za nás. Čiže na to máme, myslím, nejakých 30 dní. A druhá vec, že tú stranu si vlastne musí naspäť zobrať on. My to samozrejme vráciame, ale my tam nemáme jediného člena. Všetci členovia sú z Petržalky a oni si musia zvolať s ním strany a premenovať tú stranu. To je jediný krok, ktorý musia spraviť. Čiže ak mierite k tomu, že či si tú stranu nechám, tak chcela som nenechám. Chcela som sa spýtať, či ste si to nerozmysleli a nebudete predsa len predsedom tejto strany? Netuším, čo bude o 2 roky. A teraz po voľbách, ako sa hovorí, že telo ešte ani nevychladlo. Hej, akože je zbytočné rozprávať sa o tom, že čo bude do budúcnosti. Ale teraz teda tým Ružinov ako stranu ideme vrátiť Oliverovi Krížovi tak, ako som slúbil. Oni si ju premenujú naspäť, zrejme na mladú prepetržalku alebo nejak inak, ako budú chcieť. Nám poslúžila len ako vehikel, ako nositeľ tej značky, ktorá prepájala našich kandidátov na poslancov. Ukázalo sa, že v Ružinove nám tá značka asi pomohla, že to bolo dobré rozhodnutie a musím Oliverovi ešte raz poďakovať. Lebo teda sme v podstate jediná mestská časť, kde tá silná koalícia kandidovala a nezískala väčšinu automaticky. Ale akože nechať si to na tom, mi ani nenapadlo. A ani nemáme ako to urobiť, my fakt nemáme jediného člena. Nikto z nás sa nestal členom strany tým Ružinov. Keď ste hovorili, že neviete, čo bude o 2 roky, tak tedy by mal byť nejaký riadny termín parlamentných volieb. Tam neuvažujete nad tým, že by ste išli aj do vysokej politiky? Uvažujem jedine nad tým, že by som si teraz potreboval fakt oddychnúť niekde. Na dovolenke? Púď na dovolenke, alebo sa jednoducho niekde zavrieť a čítať si knižku. Akože, keby som si mohol dneska že vybrať a nemal by som ani dieťa, mohol by som robiť, čo by som chcel, tak by som asi odletel niekde do Škótska. Pred nejaký veľký krp s nejakou veľkou kožušinou zakryl sa takou červenou kockovanou dekou a týždeň čítal detektívky. Hej, ale bohužiaľ
sa mi to asi nepodarí. Ešte mám na vás pár politických otázok, takže ešte nemôžete oddychovať. Pán starosta, koho ste volili za primátora Bratislavy? Je to taká, že súkromná otázka, ale ja som dal hlas Matúšovi Valovi. Lebo vy ste to hovorili v tom rozhovore predtým, že by ste boli rád, kebyže pokračujete ďalej v trojici s Matúšom Valom a so županom Jurajom Drobom. Ale prekvapilo vás, že Rudolf Kusy išiel do toho predvolebného súboja práve s Matúšom Valom? Ja som sa s ním rozprával, lebo musím povedať, že aj s Rudom Kusým sme takí celkom dobrí kamaráti a vychádzame spolu. A asi on by mal povedať, že čo ho viedlo k tomu rozhodnutiu. Hej, ale ja mám pocit, že bol hlavne taký negatívne prekvapený tým, že tým Bratislava postavil kandidáta na starostu v Novom meste. Napriek tomu, že dovtedajší starosta mal pocit, že predsa spolupracujú a že sú korektní partneri a že toto pravdepodobne zohralo úlohu v tom takom rozhodnutí na poslednú chvíľu. A myslím si, že keby to plánoval dlhodobejšie vopred, tak aj tá kampaň by bola iná a hlavne by ju nezačalo robiť 2 mesiace pred voľbami. Ako vnímate jeho koniec v komunálnej politike? Zostal župným poslancom, takže sa určite budeme na župných zastupiteľstvách stretávať. A to, že či to je koniec, alebo či sa posunie niekde inde, a že čo bude chcieť robiť, to sa naozaj musíte pýtať jeho. Zase až takí dobrí kamaráti nie sme, aby som toto vedel odpovedať. V komunálnej politike končí ale aj starostka Starého mesta Zuzana Aufrichtová. Prekvapil vás výsledok volieb v Starom meste? Ja by som fakt nechcel komentovať, že ostatných. To je také, že je to neslušné. Budete s nimi ďalej spolupracovať? Ako starostovia? Keď poviem, že prekvapil, alebo keby som popravde, keď poviem, že neprekvapil, tak nechcem sa pani starostky nejako dotknúť, lebo aj keď to občas bolo také turbulentnejšie medzi nami, mali sme veľmi korektný vzťah. A jednoznačne sa ukázalo, že tá poznateľnosť značky tým Bratislava a koalície s Progresívnym Slovenskom a Saskou zohrala veľmi významnú úlohu v týchto voľbách. A v Ružinove poviem, že ako ja sa v zásade teším, lebo máme s Matúšom Valom vždy korektnú spoluprácu a spolupracovali sme. A sú prípady, keď mi je ľúto niektorých kandidátov, ktorí podľa mňa boli veľmi dobrí kandidáti, dlhoroční, ktorí žijú v nejakej lokalite a prehrali tam kvôli značke. Nie kvôli tomu, že by ich porazilo nejaké známejšie meno, nejakého skúsenejšieho alebo lepšieho kandidáta, ale to, že ten druhý kandidát išiel pod nejakou silnejšou značkou. A úplne máme jeden taký príklad v Ružinove, ktorý vykresluje, že aká bola sila značky tej koalície. A to je môj poslanecký kolega Jan Bocík, kandidoval do mesta a do župy. V podstate totožné voľby s takmer totožnými voličskými zoznamami. Do mesta išiel ako nezávislý, získal nejakých 3000 hlasov, do župy išiel pod silnou koalíciou, získal vyše 8000 hlasov. Čiže v jeho prípade 62% hlasov, ktoré získal, bol výtlak značky. A v prípade menej známy, to ešte známy, hej, že v prípade menej známych kandidátov veľa viac bola tá značka. A sú nejaké prieskumy, ktoré hovoria, že 75% Ružinovčanov nevie vymenovať ani jediného poslanca, preto je logické, že volia podľa tej značky. A v prípade niektorých naozaj že šikovných, kvalitných poslancov mi je toto trošku ľúto. A my sme to tak nejak tušili, veď preto bol tým Ružinov a trošku sme zviedli taký súboj značiek. A ja by som bol úplne najradšej, keby naozaj v komunálnych voľbách ľudia volili ľudí, ktorých poznajú. Ľudí, o ktorých vedia, že sú v ich komunite, v ich okolí nejakí aktívni a že oni chceme, aby ma zastupovali ako poslanci v našom miestnom a mestskom zastupiteľstve. To je ale bohužiaľ asi taký sen. Keď už sa rozprávame o tom miestnom zastupiteľstve, váš tým Ružinov má väčšinu, 13 poslancov. 11 poslancov je z tej trojkoalície tým Bratislava, PS a SAS. A v zastupiteľstve je ako nezávislý aj váš protikandidát Peter Strapák. Ako vnímate toto rozloženie síl? Ste spokojní? Spokojný. Môjim cieľom je to isté, čo bolo vždycky v komunálnej politike, ktorá podľa mňa chodník nie je, že ľavicový, pravicový, nie je, že valo alebo chren. On nebude opravený alebo rozbitý. A ja pevne verím, že sa nebude vnášať nejaké politikárčenie a stranickosť. A akože môjim cieľom je, že mať 25 členov koalíciu, 25 členov zastupiteľstva a ťahať za jeden povraz. Ono to môže znieť tak, že pritiahnu to za vlasy, ale aj za tie minulé 4 roky, keď ten pomer bol v podstate veľmi podobný,
a tak možno 97-98% hlasovaní bolo konsenzuálnych u nás, že takmer jednohlasných alebo jednohlasných. A aj väčšina tých rozporov, ktoré boli, tak mám pocit, že neboli ani tak, že o vecných riešeniach, ale boli skôr o nejakej komunikácii a podobne. Čiže môjim cieľom určite bude vytvoriť čo najširšie zoskupenie poslancov bez ohľadu na značku, bez ohľadu na stranu, a ktorí budú spolupracovať za dobré veci v Ružinove. No ja si pamätám, že tým Valo, čiže dnes tým Bratislava, že tí poslanci boli k vám veľmi kritickí aj na tých zastupiteľstvách. Vážne, ale napríklad výsledky hlasovaní tomu už nejakým spôsobom nenapovedajú. A aj preto, ako je jasné, že viete, že politika je založená na vymedzovaní sa. Hej, keď sa chcete zviditeľniť v politike, musíte sa vymedzovať, ale aj v tomto by možno ľudia mali viacej sledovať činy, než reči. Lebo áno, môže byť sexy, že prísť a vyrozprávať sa na nejaké komisie alebo na zastupiteľstve, vynadávať si, ale keď potom je hlasovanie jednohlasné, až na nejaké malé konkrétne výnimky, veci, kde je úplne legitimné, že máme nejaké rôzne názory, tak to neznamená, že spolupráca nefungovala. Hej. A aj to tak vnímam, však som to nakoniec sám povedal, že možno viacej rozdielov som vnímal v komunikácii a v snahe robiť si kampaň jeden na úkor druhého a s blížiacimi sa voľbami, to tak je úplne vždycky všade, než v nejakej vecnej rovine a než v nejakej spolupráci. A myslím, že to bolo nakoniec reflektované aj v tom, že tým Bratislava nepostavil proti kandidáta, že s Matúšom Valom sme sa vždy, keď sme boli v nejakom rozhovore, naozaj ho podporili. A tá spolupráca podľa mňa nemá prečo nefungovať ďalej. S Matúšom sa poznáme z detstva. Aj tak. A čiže kamarátska podpora. Ako pre mňa je naozaj Matúš človek, s ktorým, aj keď sme sa teraz stretli po voľbách, akože väčšina nášho rozhovoru bola, by som povedal, až kamarátska. A akože veľmi príjemná. Hej, že čo je možno také dôležité, ja verím v jeho úmysly, verím v jeho ciele, že ich myslí úprimne. Myslím, že aj on rozumie, že to isté platí aj z mojej strany. A nevždy sa musíme v tej ceste, ako ich dosiahnuť. Niekedy možno aj máme iný názor v nejakých drobnostiach na tom, že čo je nejaký cieľ. Hej, napríklad v parkovacej politike ja som bol presvedčený, že by sa mala na prvý rok zaviesť bezplatne. Čiže tak, že to navrhoval pán Kusy? Neviem úplne, že čo navrhoval, priznám sa, ale to, čo som pred 2 rokmi Matúšovi hovoril, že zaveďme tie zóny, ale povedzme, že musíte sa registrovať na tú rezidentskú kartu, ale prvý rok máte 100% zľavu, alebo aspoň 50%. Lebo ľudia musia podľa mňa najprv pocítiť prínosy, až potom od nich môžete pýtať nejaké peniaze. Najprv ich musíte presvedčiť, že to naozaj funguje. Ale to sú akože také detaily. Keď niekedy sedím s niektorými kolegami z týmu Valo u nás, tak hovorím, že oni sú možno trošku viacej na môj vkus procesne orientovaní a ja viacej výsledkovo orientovaní, ale to neznamená, že ten cieľ je rozdielny. Pán starosta, čo po vás zostane na konci volebného obdobia? To je veľmi dobrá otázka. A pevne verím, že vyriešený problém Hirošimy, že posledné hody pred budúcimi komunálnymi voľbami v Ružinove už budú na vynovenom, obnovenom Papankovom námestí, ktoré bude celé za súkromné peniaze developera, nás nebude stať ani cent a bude dvakrát také veľké, ako je hlavné námestie v Starom meste. Pevne verím, že vynovený areál na Štrkovci a pevne verím, že ak nie dostávané, tak aspoň rozbehnuté veľké dopravné projekty týkajúce sa električkových tratí, jasne zadefinované územné plány zóna, územný plán na mlynských nivoch, ktorý presne zadefinuje nielen, že čo a kde sa má stavať, ale ako budú vyriešené nové školy v tejto oblasti, ktoré mestská časť získa, škôlky, zdravotné stredisko, nejaké kultúrne funkcie. Pevne verím, že budeme úspešní v získavaní externých zdrojov financovania, teda hlavne eurofondov a zdrojov z plánu obnovy na rekonštrukciu nejakých kultúrnych domov, ktoré máme. A pevne verím, že vyriešime, a to teda je otázka jedného hlasovania teraz, a Bratislavskej vodárenskej spoločnosti komplexnú rekonštrukciu kanalizácií na Starej Trnavke, na ktorú konečne bude nadväzovať. Tam sú asi v najhoršom stave cesty v celom Ružinove, ktoré sa jednoducho neoplatí opravovať, lebo kvôli unikajúcej kanalizácii a vodovodom sú o rok znova prepadnuté. Je to vyhadzovanie peňazí a teraz sa konečne podarilo dohodnúť, že sa tam tá kanalizácia bude komplexne rekonštruovať a tým pádom sa budú môcť poupravovať aj cesty, lebo úplne vnímam, že teda na Trnavke bola nespokojnosť s pocitom, že sa tam málo robí oproti ostatným častiam Ružinova a
Viete, že ťažko sa vysvetliť, že niečo, čo sa 40 rokov nerobilo, že pracujeme na tom, ale nepodarí sa to za jedno volebné obdobie. Ja pevne verím, že v budúcom volebnom období už budeme vedieť ukázať, že je to rovnaká plnohodnotná časť Ružinova ako všetky ostatné. Hovorí starosta bratislavského Ružinova Martin Chren. Ďakujem, že... Môžeme ešte pokračovať, že čo ešte o tie 4 roky, lebo teraz mi napadajú ďalšie veci. Akože... Myslím si, že sme celkom prekročili. Hej, dobre. Ale... Vlčie hrdlo berieme do správy, čo bola taká, že nechcené dieťa Ružinova, lebo tam všetko patrilo Slovnaftu a vybavili sme, že dostaneme pozemky a cesty pod mestskú časť a konečne tam začneme kosiť my. A... No a... Detské ihriska vo veľkom, ktoré akože sme začali rekonštruovať a ideme v tom pokračovať vo všetkých oblastiach. Je taký veľký program, ktorý chcem rozbehnúť a pevne verím, že budeme participovať s hlavným mestom na tom. Je taký, že komplexné obnovy vnútroblokov. Lebo opravujeme cesty pred domami, ale to, čo je v tých vnútroblokoch veľkých, napríklad na Nivách alebo na tých našich sídliskách, ako keby doteraz sa každý tváril, ono je to aj fakt, že nám to ako mestské časti nepatrí. Tie rozbité cestochodníky, ktoré tam sú, nie sú súčasťou siete mestnej komunikácie. Takže ľudia, mali by ste si to opravovať sami a starať sa o to. A ono to bude, že beh na dlhé trate a nebude sa dať všetko naraz, ale presne tieto vnútrobloky by sme chceli pre komunity, ktoré tam žijú, oživovať. Lebo ukazuje sa, a to je taká, že soft vec, naozaj, že tam, kde je pekné prostredie, ktoré sa... ľudia, ktorí žijú v okolí, radi stretávajú, tak potom sa viac zaujímajú o svoje okolie, sú aktívnejšie občania a sú celkovo spokojnejšie. A z tých anonymných sídlisk by sme radi robili takéto komunity. To je taký môj, že, taký, že interný, vnútorný cieľ, ktorý by som sa mu chcel najbližšie 4 roky venovať. No, vidím, že máte naozaj veľmi veľa projektov, tak hádam sa vám za tie 4 roky podaria. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor, som rada, že ste prišli k nám do štúdia Denníka N. Ďakujem veľmi pekne, príjemný deň. Zároveň ďakujem poslucháčom za pozornosť a teším sa v ďalších častiach podcastu v redakcii.